čo tam ona postavila okrem myšovho vtáka. Ahoj YouTube, a ako sa máte? Toto je News TV a máme tu ďalšie video Život po farme, epizóda 10. Dúfam, že sa vám darí. Pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. Tommy Coty strávil jeden deň s Kristiánom. Spoločne navštívili Mesuta, výhercu Farmy 13. Mesut je veľkým fanúšikom Kika, pretože sa dozvedel, že minulý rok bol Kiko vybraný do Farmy. No stal sa mu úraz a namiesto neho prizvali do Farmy Mesuta. Keby sa neudiala táto náhoda v podobe Kikovho úrazu, Mesuta by na Farmu nezavolali a tým pádom by nemal možnosť celú show vyhrať. Kružku na 14 a tam hovoril, že bol minulý rok vybratý medzi finalistami, ale stalo sa mu nejaký úraz, tam nevolali týždeň pred farmou, že niekto spadol, tak idem na miesto neho vlastne. Pomsta je sladká, po roku som tu opäť a tento raz pôjdeš pod ihlu ty. A najlepšie frázy ti vybral. Ja myslím, že toto. Daj mu 10, 30, poď ma cica. Minulý rok v Živote po farme dal Tommy Coty vytetovať Mesutovi kérku. Tento rok sa mu Mesut chcel pomstiť a Kikovi povedal, aby na jeho Instagrame vyzval ľudí, aby vymysleli najdivnejšiu frázu, ktorú nechajú Tommymu vytetovať. Zvíťazila fráza 10-30, poď ma cicať. Túto frázu napísal Mesut Tommymu ako predlohu na vybrané miesto na tele a aj mu to sám s Kikom vytetoval. Tentokrát si na rozhovor v štúdiu prizval Joe Trendy Viktóriu spolu s Minou. Dvojica sú kamaráti aj po farme. Joe vyzval Vicky aj Mina, aby si zaspomínali na ich pamätné momenty na statku. Vicky si spomenula na momenty, kedy Min vymýšľal so sluhovskými mundúrmi. Super, nie? Čo máte nové po farme? Ma celkom zaujíma. Vieš, čo je dobré, že po život po farme a vôbec mám peniaze. A tak som na dne, čo je. Čiže bohatý si duchovne, hej? Tak aspoň, no, keď som... Follower me. Hej, follower me, som ja duchovne. Tak... Ale ja môžeš. Som, že ľudia by písali mne, že som krajší, pretože... No, akože... Ja som aj nečakal im odpoveď. Ja som takže... najkrajší, podľa mňa. Vietnamec, hey. ja najkrajší, ale ja si to definoval, že ja som podľa mňa najkrajší Vietnamec. Vieš, že... ale fakt, lebo ja proste, ja fakt nepoznám krajšo Vietnam. Viktória na farme ospevovala Šimona, aký je fešák, milý, pracovitý muž a verejne si urobila zoznamku. Vyzvala mužov, ktorí sú ako Šimon, nech sa jej ozvú na Instagram. Teraz prezradila, že nápadníci jej síce píšu, no nemajú vlastnosti ako Šimon. Dobre bude. Dneska som akože nič nerobil, prespal som celý deň a úplne akože ma to nervius, ale tak nevadí, ja to vôbec nechcem akože robiť. Je strašne veľa roboty na mňa, nemá doma, veď za to ma nám nevľuja. Ja čakala to čet, aby sa tam neobjel chvíľam. Ja čo len to je fej. Nie, to je návrh. Policajti a ty, že... A oni, keď že... ma následujú, tak im nepoviem, že joj, ty revizor, ja mu poviem proste po vietnamsky, že čo sa ma pýtaš, si revizor? Po vietnamsky to poviem, chápeš napríklad. Aby jeho to neurazilo, aby som ja bol duševne spokojný. Očistený. Áno. Aj dnes budú farmári čítať negatívne komentáre na ich osobu a reagovať na nich. Tentokrát sa názory druhých dozvedia Šimon s Alex, Michal s Dagmarov a Naty s Kikom. Kristián je drzý a nevie rozprávať po slovensky. No, po slovensky vyprávať vím. To je trnavčina, to je nárečie. Ja len spisovne nehovorím. A keby chcem rozprávať spisovne, tak dokážem rozprávať spisovne. Počujete to? Ale rozprávam ako teplý, preto tak nerozprávam. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo. Tak šup like a chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.